Rekonštrukcia troch mešťanských domov, kde bude sídliť krajská knižnica v Prešove, napreduje. Investícia Prešovského samosprávneho kraja za vyše 6,3 milióna eur prinesie centralizáciu jej troch pobočiek do jedného moderného komplexu, ktorého súčasťou bude aj podzemné parkovisko pre 40 aut. Vzniká jeden veľký komplex kultúry, čítania, literatúry, a to nielen pre strednú generáciu, ale aj pre tých najmenších, ale aj pre tých najstarších. Bude to vzdelávacie centrum, bude to kultúrny stánok, čiže nebude to len krajská knižnica. Všetko bude v jednom mieste. Všetko bude pod jednou strechou a ja verím, že toto bude kultúrne centrum, centrum vzdelania, umenia. Čo sa vlastne naši tie najstaršie malby? Rozsiahlú investíciu kraj financuje najmä z vlastných zdrojov a tiež vďaka úveru z Európskej investičnej banky. Stavebné práce sú v plnom prúde, hoci v miernom časovom sklze. Aj pri všetkých problémoch, ktoré máme na tej stavbe, či to bol dlhotrvajúci archeologický výskum, či to bol dlhotrvajúci reštaurátorský výskum a teraz pomaly začínajúce sa reštaurátorské práce, ja si myslím, že je to úplne v pohode. Rozsah prác doposiaľ realizovaný je v objeme, dovolím si povedať, asi 60-70%. Samotný archeologický prieskum sa predĺžil a rozšíril s ohľadom na nálezy, ktoré boli v časti priľahlej k týmto mešťanským domom. Trešný pláš úplne nový. V samotných mešťanských domoch boli odhalené pôvodné úpravy povrchov stien a niektoré z nich sa budú reštaurovať. Realizované boli napríklad výmeny nosných konštrukcií krovov a všetkých inžinierských sietí. Domy majú novú strechu, okná a práce prebiehajú aj na podzemnom parkovisku. Verím, že práce v polovičke budúceho roka budú ukončené a ľudia budú môcť prísť do kvalitnej knižnice, kde budú môcť aj zaparkovať. Kým presťahujeme knižnicu z troch miest v centre mesta, že to až také jednoduché nebude, ale všetci sa na to tešíme. Nové, moderné priestory, a to vrátane exteriéru nádvoria, by mali byť sprístupnené verejnosti v lete budúceho roka. Netlačí vás? Pohode, do pesti mi dajte. Tekutiny boli. Prišli, aby sa podelili o jednu z najvzácnejších tekutín, o svoju krv. Darcovia, ktorí sa zúčastnili podujatia Daruj krv v priestoroch úradu PSK v stredu 23. augusta, tak mohli pomôcť chorým alebo zraneným ľuďom. Zvyknem chodiť, ako mi to čas dovolí, a myslím, že je to dobrá vec niekomu pomôcť. Prišla som darovať krv po 30 rokoch. Som po prvýkrát, čiže som prvodarca. Ja som dlhoročná darkyňa krvi, mám bronzovojenského plaketu, tak som sa rozhodla už po dlhšej dobe znova darovať krv. Jedol ste, pil ste veľa vody, tekutín, hej, oddychnutí ste. Národná transfúzna spoločnosť vyzýva ľudí, aby darovali krv. Takisto sme sa chceli zapojiť aj takouto formou, jednak pre zamestnancov, ale aj pre širokú verejnosť, aby aj ľudia z okolia, z mesta mohli prísť a mohli dať tú krv. Samotný odber trval 5, maximálne 10 minút. A darca počas neho daroval približne 450 ml krvi. Odnesieme ju na naše pracovisko, potom je spracovaná v spracovateľskom centre a rozdeľovaná podľa potreby oddelení od úrazov až po vážne choroby, ochorenia. Aktuálne by tu malo byť okolo 40 ľudí, takže veríme, že to nie je prvý ani posledný krát a že opäť budeme môcť zorganizovať po 4 mesiacoch ďalší odber a darovanie krvi. Pri takom odbere prekonajú tú obavu a prídu darovať a potom sa stávajú pravidelnými darcami, čiže aj toto má svoje miesto. Určite by som to doporučila, pretože krv je vzácna a dôležitá. Je to aj taký zdravotný benefit, viete, že ste zdraví a je to aj veľmi dobrý pocit. Je potrebné to skúsiť. Samozrejme, ak spĺňajú kritériá, že môžu darovať krv, odporúčam. Samozrejme, po odbere ľudový režim, žiadna fyzická namaha a dostatok hodných tekutín. Ani psychická námaha by nemala byť. Ideme domov. Hej, to čo? Po odbere samozrejme, keď vyberám ihlu, držať miesto v pichu 10 minút. Akciu Daruj krv pripravila Prešovská krajská samospráva spolu s Národnou transfúznou službou Slovenska. Pripojili sa tak k celoslovenskej výzve, ktorá zvyšuje povedomie o dôležitosti darovania najdôležitejšej tekutiny.
Krajská samospráva každoročne oceňuje osobnosti regiónu. Navrhnúť významnú osobnosť alebo kolektív na cenu PSK môže aj verejnosť, a to do konca septembra. Bližšie informácie a potrebné tlačivá k nominovaniu na ocenenie nájde na webovom sídle vucpo.sk. O laureátoch ceny PSK následne rozhodne krajské zastupiteľstvo na základe odporúčania Komisie pre udeľovanie verejných ocenení PSK. Slávnostný gala program sa už tradične uskutoční v závere roka. Rozbehli sa prípravy už 10. ročníka súťaže stredoškolských časopisov. Každoročne sa do nej zapájajú tvorivé novinárske týmy zo stredných škôl z celého kraja. Uzávierka pre zaslanie časopisov pre jej nový ročník je 30. september tohto roka. Prihlasovanie je otvorené pre školské časopisy v tlačenej alebo online verzii, ktoré vyšli v školskom roku 2022-2023. Víťazom ostatného ročníka sa stal časopis Gimoš zo spojenej školy Juraja Heniša z Bardejova, ktorý obhájil svoje prvenstvo už po 5. krát.